Ahoj ľudia, v tomto videu vám chcem ukázať, ako sa natáča cez bandicam.com. Bandicam si musíte najprv stiahnuť, hneď vám ukážem aj stránku. Čakajte. Dajte si download. Čakajte. A tu si potom dáte download now www.brothersuit.com. Stiahnete si toto. A už som si to pre vás aj pripravil. A potom sa vám zjaví takáto zložka. A do nej, keď vojdete, dostanete sa v tomto okienku. V tomto okienku si môžete nadstaviť rôzne veci, napríklad, kde bude vstupný priečinok, automatické nahrávanie, či tam chcete mať. Toto ani nemám nič pozaškrtané. To prvé okno si ani nemusíte všímať, ale toto je hlavné. Musíte si nadstaviť svoje rozlíšenie. Dáte si nadstaviť najprv, keď chcete natáčať, musíte otvoriť vrámiku na obrazovke a keď chcete meniť rozlíšenie, tak si na toto kliknete a pozrite sa na svoje a napíšte, koľko máte vy. Do druhej zložky by sme asi prešli do obrázkov. Potom tu si nadstavíte skrátku na fotenie obrázkov, keď natáčate, nemusíte ani natáčať. Ja mám napríklad F11, keď dám F11, tak nahrám obrázok, alebo urobiť ďalšiu snímku po 1 sekunde, ako opakovaný záber, ale ja to nemám. Skryť kurzor myši si môžete aj vydať, aby keď stlačíte napríklad u mňa ako F11, tak zosníma ten obrázok a bude tam aj myška. A keď dáte skryť kurzor myši, tak myška tam nebude, ako čistý obraz. Potom formácia si dajte aj JPG vysoká kvalita. Potom ďalšia záložka je o programe. Tu keby chcete natáčať viac ako 10 minút, si musíte kúpiť program. A podľa mňa je to úplne zbytočné, 10 minút vám asi stačí na natočenie jedného videa. Potom keby to fakt chcete, dáte si registrovať, ale najprv musíte ísť na domovskú stránku, dá tam vaše číslo karty a tak. A posledná zložka je video. Nadstavíte si nahrávanie a zastavenie, ja to mám medzi F2 a pozastavenie na F4. Nemôžem vám to presne ukázať, lebo by som stopol video. Skryť kurzor ani nemusíte. Vo videu to je pekné, aby aj ostatní videli, ako ja aj teraz napríklad hýbem kurzorom. A potom si dáte do videa tiež vaše rozlíšenie obrazovky, aby ste mohli natáčať v tom, ako to vy máte. Potom tu môžete zastaviť a spustiť nahrávanie alebo pozastaviť. A nadstavíte si potom aj veľkosť, ako chcete natáčať. Ja mám od tohto rohu po tento roh. Tak ako na celú obrazovku prakticky. Tak v ďalšom videi vám ukážem ako gameplay aj z hier. Ako napríklad World of Warcraft, Test Drive, Counter-Strike. Potom ešte by som vám mohol ukázať German Truck Simulator. A nakoniec Minecraft. A ešte by som vám ukázal Zaklínača. Simsa asi určite vy poznáte. No tak, ďakujem ešte raz, že ste si pozreli toto video a čakám vašu návštevu aj na ďalších videách. Tak díky, čau.